Letá dron, takže bude na jeho jízdy. Takže jak zdejka, užívajte si aj manipuláciu s dronem. Vidíte, Luco. Dejko! To vypadá, jak keby měl pečku, ale je to odzrite. Krásná hodba. Dostávam nová, má krásne triky. Srenču dobrosti, podle spodného. Takže Zdejku. Dáva ty triky jeden za druhým. Superman! Taký malý Superman. Krásne. Krásne kolí. Minulý rok sme mali dať trošku slabší, teraz sa na takéto triky je priestor. Ďakujem vám, mám určite rád. Dúfam, že ste si užili nejakou izbem, ja? No, ja by vám Zdenko odrede, ja som tady videl Pajna Dromana. Roman, welcome back! Dúfam, že si v porádečku. Zdenko, díky, pozdravím svojich fanúšku. Nebo to sa rieká showman, Zdenko je showman, určite. Netreba vynechať nikoho strach. Takže ešte raz veľký potlesk. Nachystal sa nám Vít Zajdler číslo 2.